Práve som našiel tento opustený obchod so zvieratami, ktorý je plný zvierat, ktoré tu nechali zomrieť. A odkedy obchod zatvorili, nikto sa o ne nestará a už im veľa času nezostáva. Takže môjim poslaním je preskúmať celý obchod a dúfam, že zachránim všetky hady, jaštery, korytnačky, žaby a všetko ostatné, čo tu môže žiť. Ale skôr než to môžeme urobiť, musím vám vysvetliť, ako som toto miesto vôbec našiel. Všetko sa to začalo po tom, čo som kúpil tento dom. A zistil som, že starí majitelia prevádzkovali zo svojho dvora obchod so zvieratami. Ale keďže som teraz majiteľom ja, je mojou zodpovednosťou zachrániť všetky zvieratá, ktoré tu nechali. A nebude to jednoduché, pretože toto nie je jediný obchod so zvieratami. Neskôr vo videu preskúmame druhú budovu. A práve tam vraj držali tie najnebezpečnejšie zvieratá. Ale zatiaľ som začal pátrať a rýchlo som si uvedomil, že toto bude jedna z našich najväčších záchranných akcií doteraz. Ani neviem, kde mám začať. Je tu toľko rôznych nádrží a výbehov. Kto vie, čo tu nájdeme? Môže tu byť naozaj čokoľvek. Asi začneme v tomto rohu tu. Je tu naozaj veľké jazierko s trochou vody, takže tu môžu byť korytnačky, môžu tu byť ryby, ale jediný spôsob, ako to zistiť, je ponoriť tam sieťku a zistiť, čo všetko chytíme. Dobre, prvý záber tu, pozrime sa, čo môžeme získať. Helen, pozri tam, je tam ryba. Mám ju, bože môj. Aká je to ryba? Je to veľký albínsky gurama? To je úžasné, chlapci. No, teraz už vieme, že sú tam ryby. Toto je zatiaľ prvá. Tak sme ho dali do chladiaceho boxu naplneného vodou a potom sme vzali ďalšiu sieťku. Máme niečo, Helen, pozri sa na to. Je to malý Oskar, bože môj. Je taký pekný, to je úžasné. Druhá ryba zatiaľ. Dajme ho do chladiaceho boxu k tej druhej a pokračujme v objavovaní. Helen, pozri sem do rohu. Vidím, že sa tam niečo hýbe. Musí tam byť ďalšia ryba. Poďme na to. Máme ju? Áno, máme. Pozri na to. Počkaj, máme tu dve ryby. Je tu veľký gurama a potom malý mláďatko pangasia. To je úžasné. Krásny malý dúhový žralok. Dajme ho do chladiaceho boxu. A potom tento, máme ďalšieho guramu. Ale tento nie je albín, tento je normálny. Stále je to super. Čo je to? Už 4 ryby? Doslova sme práve začali. Tak poďme na tohto k ostatným a pokračujme. Potom som si všimol obrovskú rybu v jazierku. Och môj bože, Helena, pozri tam. Tam je obrovská ryba. Vidíš to? Skúsme ju chytiť, chalani. Neviem, aká je to ryba, ale je veľká. Áno, máme ju. Máme ju. Upokoj sa, kamarát. To je albínsky paku. Tieto ryby majú ostré zuby ako britva a bola to jednoznačne najväčšia ryba, akú sme chytili. Keďže sa o tieto ryby v poslednom čase nikto nestaral, voda je mimoriadne špinavá. Takže nie je možné zistiť, koľko rýb tu ešte zostalo. Takže budem ďalej chytať sieťkou, kým neprestanem chytať ryby. Áno, Helena, pozri na toto. Máme ďalšiu. Och môj bože, to je veľký bichír. To je úžasné, chlapci. Som teraz šokovaný, koľko rýb je tu a všetky sú veľmi vzácne. Tak poďme teda dať tohto chlapíka do chladiaceho boxu a pokračujme. Dobre, poďme na ďalšiu naberačku, chlapci. No tak, dajte mi niečo dobré. Och, to snáď nie. Je to malý sumček, červenochvostý. Môj bože, je rozkošný. To je zatiaľ určite moja najobľúbenejšia ryba, ktorú sme chytili. Milujem sumce červenochvosté. Pozrite sa na tento úlovok doteraz. Máme pakua, nejaké gurami, bičíra, ale mám pocit, že tam bude ešte oveľa viac rýb. Tak poďme späť. Začali sme chytať ryby v každej jednej sieki. Och môj bože, Helena, pozri, aký je tá cichlida krásna. To je africká cichlida, ľudia, ale tento je nádherný, nikdy som takého nevidel. A každý bol šialenejší ako ten predchádzajúci. Helena, pozri, máme tu ďalšiu rybu. Áno, to je ďalšia albínska gurama. Ale to, čo sme chytili potom, bolo neuveriteľné. Helena, v sieti je niečo veľké. Čo to pre Boha je? To si robíš srandu, Helena. To je sakra sumec veľký. Tieto ryby sú veľmi vzácne a sú známe tým, že dorastajú do takých rozmerov, že môžu zjesť človeka. Takže jedného dňa sa z neho stane skutočné monštrum. Ale zatiaľ ho dáme do chladiaceho boxu a ideme ďalej. Potom som chytil ešte niekoľko rýb, ale potom sa to začalo spomalovať. Tak som pokračoval v objavovaní obchodu so zvieratami, aby som zistil, čo ďalšie môžem nájsť. Och môj bože, Helen, pozri! Sú tu bahenné skokany. Sú takí maličkí ľudia. Tieto ryby sú známe tým, že dokážu chodiť po súši. A vyzerá to, že ich je tu celá kopa. Tak ich skúsme chytiť. Pozri na tohto, je na kameni. Poď, kamarát. Pozri na to, máme jedného bahenného skokana, ľudia. To je úžasné.
Práve teraz len sedí na kameni a je úplne v poriadku. Dokážu dýchať aj mimo vody. Je ich tam ešte veľa, takže ho dáme do vedra a pokúsime sa chytiť jeho kamarátov. Áno, mám ho, pozri na to. Tento je veľký. Títo bahenní skokani sú takí priateľskí. Nechajú sa jednoducho chytiť. To je úžasné. Tak, malý kamarát. Myslím, že ťa položíme na kameň tvojmu kamarátovi. A vyzerá to, že je tu už len jeden, tak ho skúsme chytiť. Tento je taký maličký. Mám ho. Pozri, aký je tento malý. To je také rozkošné. Pridal som ho do vedra k ostatným bahenným skokanom a potom sme pokračovali v objavovaní. Tieto nádrže sú tak nechutné, ľudia. Nič v nich nevidím. Takže asi tam len strčíme sieťku a uvidíme, či niečo chytíme. Dobre, začnime s touto. Najprv som nič nevidel, ale potom som si niečo všimol v rohu. Bože, počkaj, pozri! V tomto rohu je ryba, vidíš to? Je mŕtva, nehybe sa. Tak, mám ho. Bože. To snad nie je možné. Je to sumec husí. Bože, to si robíš srandu. Táto ryba je neuveriteľne vzácna. A rovnako ako sumec veľký dorastajú do veľkosti, že môžu zjesť človeka. To je šialené, nečakal som, že ho tam chytím. Možno sa teraz pýtate, ako tu tieto ryby môžu žiť, keď tu nie je žiadna filtrácia. No, v skutočnosti bola vo všetkých týchto nádržiach filtrácia. Ale predtým, než sme začali natáčať, sme ju vypli, aby bolo jednoduchšie ryby chytiť. A to znamená, že všetko, čo tu zostalo, pravdepodobne prežilo. Takže sme pokračovali v objavovaní. Počkaj chvíľu, Helen, pozri. Ak sa pozrieš pozorne, naozaj tam niečo vidíš. Je to albín. Môj Bože, pozri. Pozri sem. Vidím to. To nie je možné. Môj Bože. Je to ešte šialenejšie, ľudia. Pozrite sa na to. Je to albínsky plúcnik. Toto je naozaj šialené, ľudia. Tieto ryby sú veľmi drahé. Táto ryba tu pravdepodobne stojí viac ako $1000, verte alebo nie. Sú neuveriteľne vzácne. Videl som ich len párkrát predtým. No, pridáme ich do chladiaceho boxu k ostatným rybám. A potom tu máme ešte jedno akvárium. Kto vie, čo je tam? Podľa všetkých ostatných rýb to bude pravdepodobne niečo naozaj vzácne. Dobre, ideme na to. Veľký záber. Bože, Helen, tam je ryba. Bože, je to flowerhorn? Pozrite sa, aká je táto ryba krásna, ľudia! Bože, je nádherná! Pozrite sa na veľkosť jeho hlavy! To je naozaj šialene vyzerajúca ryba. Nečakal som flowerhorna, ale to je úžasné. Tak sme ho pridali do chladiaceho boxu a pokračovali sme v hľadaní. Dobre ľudia, ďalej to vyzerá, že tu máme pár rybacích misiek. A v tomto to vyzerá, že máme malú bojovnicu. To je fakt super, nikdy som nevidel bojovnicu s takými farbami. Je nádherná, pozrime sa, či ju dokážeme odtiaľto chytiť. Poď. Tak, máme ju, pozrite sa na to, ľudia. To je naozaj krásna bojovnica. Asi ju zatiaľ necháme v miske, ale neskôr vo videu jej dáme lepší domov. A tu máme ďalšiu. Nevidím v nej žiadnu bojovnicu. Pre Boha, Helen, sú tu raky. Videla si to? Sú tu malé modré raky. To je šialené. Poďte, chalani. Máme jedného. A potom tu máme ďalšieho. Spolu dvaja. To je fakt super, chalani. Máme nejaké modré raky. Ale s týmito to bude rovnaké. Zatiaľ ich necháme v miske. Ich miska je však naozaj nechutná. Takže im určite budeme musieť dať lepší domov. Zatiaľ sme však chytili len bodné zvieratá. Ale ďalej nasledovalo niekoľko nádrží, ktoré nemali v sebe žiadnu vodu. Takže som naozaj netušil, čo tam nájdem. Jediný spôsob, ako to zistiť, je zdvihnúť tento kmeň. Si na to pripravený? 3, 2, 1. Môj Bože, to je obrovský jaškier. Bol to vzácny modrojazyčný skink, známy tým, že má, uhádli ste, modrý jazyk. To vyzerá šialene. Môj Bože, to je fakt šialené, chlapci. Prvý jašter vo videu. A je to tento šialený modrojazyčný skink. Môj Bože, práve na mňa zasičal. Dobre, zasičal na mňa, poďme ho dať do nádoby a budeme ďalej skúmať. Zatiaľ v tomto akváriu nič nevidím, takže asi budeme musieť zdvihnúť ten kmeň, aby sme zistili, čo tam je. Dúfam, že tam nie je had, prosím, žiadny had. Bože. To je sakra had. To je had. Pozrite sa na to. Môj Bože. Je to koralovec? To vyzerá ako koralovec, ľudia siať. Počkať, aké sú farby? Ako to bolo? Červená na čiernej, radšej ustúp. Červená na čiernej, nič sa nedeje. Počkať, ktorý to je? Môj Bože. Rozhodol som sa to vyhľadať, len aby som sa uistil, že ten had nie je nebezpečný. Dobre, tu sa píše, že červená na čiernej znamená, že nie je jedovatý. A keď sa pozriete tam, červená a čierna sa dotýkajú. Takže sme v poriadku. Nie je jedovatý, ale stále je to had. A ja sa hadov stále bojím. Tak poďme na to. Prosím, nehryz ma. Dobre, mám ho. To nie je až také zlé.
Tak to je náš prvý had doteraz a dúfam, že aj posledný. Sú dosť desivé, ale zároveň sú krásne. Pozrite sa na tie farby toho hada. To je naozaj super. Tak sme ho dali do nádoby a presunuli sme sa k ďalšej nádrži. Pane Bože, to je veľký had. Čo to je? Pozrite sa na tie farby. Nikdy som nič také nevidel. Neviem, aký druh to je. Toto nie je dobré, chlapci. Musíme vás odtiaľto dostať. Dobre, zachraňujeme vás. Prečo sa vás snaží uhryznúť? Pane Bože. Dobre, rozptýlim ho. Som tu. Mám ťa. Pane Bože. Skutočne som ho práve chytil. Dobre? Nehryz ma. Chlapci, nemám ani tušenie, aký je to had. Pane Bože. Ale to je teda poriadne šialene vyzerajúci had. Nikdy som nevidel hada s takýmito farbami. Je naozaj veľmi pekný. Takže napíšte dole do komentárov, ak viete, aký je to had. Dobre, nehryz ma. Tento je oveľa väčší ako ten prvý. Dobre, už ide. Tak, to sú zatiaľ 2 hady. Poďme ďalej a uvidíme, čo ešte nájdeme. Och, pre Boha, Helen, čo to je? Kam zmizol? Bol práve na tom kmeni. Počúvajte, je tu nejaký jašter. Skúsme ho chytiť. Myslím, že ho vidím. Je tu. Oh, pre Boha. Mám ho. Fíha. Čo to je? To vyzerá ako drak, chalani. Netuším, aký je to jašter, ale je fakt úžasný. Pozrite sa na tie šupiny na jeho chrbte. To je fakt šialené, chalani. Dal som ho do nádoby a potom som si všimol druhého jaštera. Práve utekal za tento kmeň. Tam je, pozrite. Och, môj Bože. Mám ho. Pozrite sa na to. Tento je o niečo menší, ale pozrite. Oranžová okolo jeho očí je oveľa výraznejšia. To je úžasné, priatelia. Teraz, keď sme chytili tie 2 jašterice, pokračovali sme v objavovaní, aby sme zistili, čo ešte môžeme nájsť. Och, môj Bože, už vidím, čo je tam. Je to ďalší had. Práve som ho videl prešmykľúť sa za ten kmeň. Aký je to had? Och, môj Bože. Čo to do pekla je? Tam je jašterica. Práve mi olízla nohu. Nemal som ani tušenie, že tu ten chlapík je. Čo robíš? Toto je agama bradatá. Šalani, keď som bol mladší, mal som agamu bradatú. A sú to jedny z najúžasnejších jašteríc vôbec. Ona si tu len tak chilluje. To je fakt super. Toto je asi moje obľúbené zviera, ktoré sme doteraz chytili. Takže myslím, že si ju jednoducho posadí na plece a pôjde s nami na cestu. Dobre, ideme na to. Pozrime sa, či dokážeme chytiť toho hada. Och, Bože, to je malinký hadík. Je taký maličký. Wow, pozri sa na to. Toto je albínsky had. Myslím, že je to užovka červená. Už sme ich predtým chytili a sú neškodné. Poďme ich teda pridať do nádoby k ostatným hadom. To sú zatiaľ 3. To je trochu viac, než som dúfal. A pritom sme ešte aj nie v polovici Zverimexu. Mám taký pocit, že ich bude ešte oveľa viac. Ďalšia bola táto super malá nádržka. A hneď som si niečo všimol. Je tam žaba, práve vyskočila von. Aká je to žaba? Mám ju, bože môj, bože môj. To je šialené a vôbec netuším, čo to je. Napíšte dole do komentárov, aký je to druh. Je taký tučný a baculatý, to je úžasné. Dal som ho do vedra a potom som si všimol ďalšieho. Och môj bože, pozri na to. Je tam malé mláďatko. Áno, mám ho. Pozri, aký je tento maličký. Och môj Bože, tento je trochu viac žltý. To je úžasné. A keď som si myslel, že to už nemôže byť lepšie, našiel som 3. žabiaka. Čo to do čerta? Máme aj zeleného. Máme žltého, oranžového a teraz aj zeleného. To je fakt super. Myslím, že sme ho práve zobudili. Bol tam zahrabaný v hline, ale to je naozaj úžasné, chlapci. Máme 3 tieto žaby v 3 rôznych farbách, tak ich dáme do vedra a budeme ďalej skúmať. Ďalšie akvárium bolo úplne prázdne a nič v ňom nebolo. Čo ma prinútilo uvedomiť si, že niektoré z týchto zvierat mohli utiecť zo svojich ubikácií. Takže s týmto na pamäti sme pokračovali v skúmaní a narazili sme na zatiaľ najdesivejšie zviera. Prosím, žiadne hady. 3, 2, 1. Och môj Bože, to je ešte horšie ako had. Pozri sa na to, tam je sakra tarantula. To je obrovská tarantula, nikdy som takú ešte nevidel. Teraz budem musieť byť veľmi opatrný, pretože tarantuly sú jedovaté. A jedno uhryznutie od neho by ma mohlo dostať do nemocnice. Och, to je nechutné. Práve teraz lezie po stene. Nie, uteká z nádrže. Bože. Dobre, idem si zobrať nejaké rukavice alebo niečo. Doslova práve teraz uteká. Dobre, musíme ho chytiť rýchlo. Toto je desivé. Nepáči sa mi to. Tarantula vyliezla príliš vysoko, aby som ju mohol chytiť, ale zobral som siečku a podarilo sa mi ju nabrať. Máme ju! Och bože. Myslel som si, že sa bojím hadov. Nie. Pavúkov sa bojím oveľa viac. Nie. Dobre.
To radšej nerobme. Podarilo sa mi ho dať do nádoby a potom sme pokračovali ďalej. Najprv som v ďalšom akváriu nič nevidel, ale keď som sa pozrel bližšie, uvedomil som si, že niečo sa skrýva priamo pred očami. Pane Bože, Helen, to nie je možné. Je tam chameleón, vidíš ho? Je tam, vermi, splýva s prostredím. Preto sme ho najprv nevideli. No poď, nehanbi sa. Nie. Vráť sa! Pozri na to! Páne Bože, máme chameleóna, ľudia! To je nádherný chameleón. Toto je menský chameleón. V skutočnosti sme ich už predtým chytili vo voľnej prírode. Ale áno, tento je naozaj krásny. Wow, pozri na to! Chameleóny sú fakt úžasné. Pozri, ako tam visí len za chvost. To je úžasné. Takmer sme ťa prehliadli. Je tam ďalší. Helen, to nie je možné. Tam dole je ďalší. Poď, kamarát, ideme ťa zachrániť. Máme ho. Pozrite sa na to, ľudia! Máme dvoch chameleónov. Tento je trochu tmavší ako tento, a to preto, lebo tento sedel na dreve a tento sedel na listoch. To je úplne neuveriteľné, ako to funguje. Sú však naozaj krásne. Poďme ich dať do nádoby. Keď som ich dal do chladiaceho boxu, urobil som šokujúci objav. Bože môj, Helena, pozri sa na toto! Je tu malé mláďatko! Pozri, aké je maličké! Bože môj! Nikdy som predtým nevidel takého malého chameleóna. To je úžasné. Keďže tento je taký maličký, dáme ho do vlastného vedierka práve sem. Tak, malý. Potom som si všimol niečo úplne desivé. To je hadia koža. Vieš, čo to znamená? Po okolí sa tu voľne pohybuje had. Takže teraz, keď už viem určite, že had utiekol, začal som ho hľadať. A po chvíli hľadania som ho nakoniec našiel. Och bože, pozri sa na to. Tam je. Bože, to je veľký had, toho sa nedotýkam. Pozri sa na to, to vyzerá ako pytón. Pozri sa na tohto tvora, skladá sa do kopka. Chce ma uhryznúť. Uhryzne ťa. Práve teraz sa ma doslova snaží uhryznúť. Dobre, tadiaľ to. Teraz by som ti rád ukázal všetko, ale doslova som strávil 30 minút snahou chytiť tohto hada. Bol neuveriteľne silný a inteligentný. A dokonca mi ukradol sieťku. Ale nakoniec sa mi ho podarilo dostať dole. Pozrite sa na to, ľudia, konečne ju máme. To je veľký had, som si dosť istý, že je to pytón. Dobre, teraz ju musíme dať do nádoby. Och môj Bože, to je veľký had, ľudanásť. Už sa na mňa nehnevá, myslím, že vie, že ju zachraňujeme však. Teraz mi bije srdce ako o závod. Dobre, ideme zohnať nádobu, dať ju tam a pokračovať ďalej. Toto je naozaj šialené, ľudia. Len nech tu nie je ďalšia tarantula. Vyzerá to, že by tu mohla byť, ale jediný spôsob, ako to zistiť, je zdvihnúť tento kmeň. Tak poďme na to. Och môj Bože, dobre, toto je ešte horšie. Pozri sa na to. To je sakra škorpión. Nevyzerá šťastne. Pozri, práve sa ma snaží dostať. Snaží sa na mňa zaútočiť. Dobre, teraz musíme byť veľmi opatrní. Ak nás uštipne škorpión, určite pôjdeme do nemocnice. Pozri sa na toto. Bože. Dobre, myslím, že by som si mal nasadiť rukavice. Však to je asi rozumný krok. S nasadenými rukavicami bol teraz čas pokúsiť sa ho chytiť. A nebude to jednoduché. Nikdy predtým som škorpióna nedržal. Mám ho! Hýbe sa! On ťa ide pohrísť. Bože. Nie, je to v poriadku. Hej, sme kamaráti. Teraz sa trasiem. Doslova, pozri sa na moje rukavice. Trasiem sa. Pozri na to jeho žihadlo. To je také desivé. Nie, to je šialené. Dobre, máme tu tento malý vedierko. Poď, dáme ťa tam. Dobre, podarilo sa nám to. Máme škorpióna. Presunul som sa k ďalšej nádrži a všimol som si ďalšie zviera. Bože môj, pozri sa na to. Je tam rosnička. Aká je to rosnička? Napíš dole do komentárov a vieš, aký je to druh. Poď kamarát, ideme ťa zachrániť. Bože môj, toto je úžasné. Len tak sedí na mojej ruke. Teraz, keď vieme, že sú tam rosničky, som sa ďalej pozeral, či nenájdem ďalšie. Áno, je ich tam niekoľko. Pozrime sa, či ich dokážeme chytiť. Tu je jedna a tu je tretia. Pozrite sa na to, chalani. Máme 3 rosničky. Tu je ďalšia, pozri, mám ju, pozri sa na to. O môj Bože! Mám jednu na hlave. Môj Bože. Dobre, dal som ich všetky do nádoby a potom sme pokračovali v objavovaní. Dobre, máme tu ďalšie nádrže, ale na zemi je tento naozaj záhadný kontajner. A keď sa pozriete, má v sebe dierky na vzduch. A to môže znamenať len jedno. A to znamená, že tam pravdepodobne niečo je. Tak poďme na to. Prosím, nech tam nie je nič strašidelné. Môj Bože, to je had! To je ďalší had! A ten je tiež veľký. Dobre, prenesme ho sen. Neviem, aký druh hada to je, chlapi. Musíme byť opatrní. Možno je dôvod, prečo je v tom kontajneri. Čo to do čerta?
Trasie chvostom. Je to štrkáč? Nevyzerá tak, ale práve zatriasol chvostom. Dobre, to je trochu strašidelné. Pane Bože! Počkaj, pozri, tam je had na hady. Použijeme ten. Pane Bože, práve na teba znova zaútočil. Naozaj? To je asi dôvod, prečo je vedľa neho hák na hady, pretože je agresívny. Poď! Dobre, bude to v poriadku. Zachraňujeme ťa, kamarát. Dobre, máme to. Tak, a čo teraz? No, už bol v nádobe. To je pravda. Hej, asi by sme ich mali jednoducho vrátiť späť. Dobre, kamarát, dáme ťa späť do nádoby. Prepáč, planý poplach. Dali sme ho späť do jeho nádoby a potom sme pokračovali ďalej. Dobre, ideme na to. Otvorme beko. Bože môj, Helena, pozri sa do misky s vodou. Je tam žaba. Aká je to žaba? Mám ju! Pozrite sa na to. Vyzerá to trochu ako bičia žaba, ale nie celkom, chlapci. Nemám tušenie, čo to je to však také zvláštne. Mám pocit, že toto obrovské akvárium je trochu príliš veľké len pre jednu žabu. Myslím, že je tam aj poleno. Mohlo by tu byť ešte niečo iné? Je len jeden spôsob, ako to zistiť. Poďme zdvihnúť to poleno. 3, 2, 1... Bože môj, prečo je tu toľko hadov? Pozrite sa na to, chlapci. To vyzerá ako ďalší pitón, ale tento je trochu iný. Je naozaj farebný. Je takmer žltý. Dobre, ideme na to. Skúsime ho zdvihnúť. Tento vyzerá priateľsky. Tak, máme ho. Pozrite sa na to. No z jedného akvária sme dostali žabu aj hada. Možno tam bola žaba ako jeho potrava alebo niečo také. Neviem. To je naozaj pekný had. Je úžasný. Dali sme ich do niekoľkých nádob a potom sa veci začali rozbiehať. Chytali sme množstvo rôznych jašteríc, vrátane tejto, ktorú som predtým nikdy nevidel. Našli sme tiež množstvo leopardí gekónov vo vnútri tohto kameňa. Máme 2 veľkých a dokonca aj jedno malé mláďa. Ďalej však nasledovala táto obrovská nádoba. A nemal som ani tušenie, čo tam nájdeme. Najprv som sa pozrel pod klač, ale nič tam nebolo. Tak som začal prehrabávať a potom sa toto stalo. Čo to je? Bože môj. Je to malé korytnačiatko. Toto je úžasné. Keď som bol dieťa, tiež som mal korytnačky. A milujem ich. Nemám však tušenie, aký je to druh. Je naozaj pekný. Keď sme našli jednu korytnačku, pokračovali sme ďalej, aby sme zistili, či ich nie je viac. Tu je ďalšia, Helen. Bože môj. Táto je o niečo väčšia. To je úžasné! Máme 2 malé korytnačky. A keď sme ešte trochu viac hľadali, podarilo sa nám nájsť ďalšiu. Je to ďalšia? Áno, je. Takže s 3 korytnačkami dokopy sme ich dali do vedra a pokračovali sme v objavovaní. Dobre, chlapci, ďalej to vyzerá, že tu máme ďalšie nádrže s vodou. Takže je pravdepodobné, že sú tu ďalšie ryby. Takže vezmeme si sieťku, ponoríme ju tam a uvidíme, čo chytíme. Určite tam niečo je. Vidím to, pozri sa! Pre Boha, snaží sa vyskočiť von. Mám ho v sieti! Čo to do pekla je? Pre Boha. Je poriadne divoký. Pre Boha. Má zuby, Helen. Vidíš to? Au, práve ma uhryzol. Bože môj. Vyzerá to ako tigria ryba. Chlapi, nemám tušenie. Ale máme tu úplne novú chladiacu nádobu naplnenú vodou. Takže tam ide. Wow, to bolo šialené. Dobre, poďme na to. Pozrime sa, čo je v tomto. Počkaj, pozri, Helen, tu v rohu. Mám ho. To nie je možné. Pre Boha, Helen, to je platinový sumec červenochvostý. To je zatiaľ najšialenejšia ryba, ktorú sme v tomto videu chytili. A už sme chytili pár šialených rýb. Pozrite sa na to, ľudia. Videli som ich naživo len párkrát, sú takí vzácni. Toto je úžasné, ľudia. Ako som povedal, sumce červenochvosté sú moje obľúbené ryby. A nájsť takéhoto je jednoducho úžasné. Tak sme ho dali do chladiaceho boxu a pokračovali sme ďalej. Pre Boha, Helen, skutočne tu niečo vidím. Je to to, čo si myslím? Myslím, že toto je axolotl. Pre Boha, je to tak? Pozrite sa na to, ľudia. Máme veľkého albínskeho axolotla. Pre Boha. Dnes v noci chytáme úplne všetko. Chytili sme korytnačky, hady, ryby a teraz axolotlov. Toto je šialené. Dobre, ideš do kladiaceho boxu, kamarát. Pokračovali sme v lovení sieťkou a podarilo sa mi chytiť ešte niečo ďalšie. Helen, mám ďalšieho? To snáď nie. Bol vo filtri, pozri na to. Máme druhého axolotla. Tento nie je albín, ale je taký zelený. Pozri na jeho oči. Vidíš to? Má zelené oči. To som ešte nikdy nevidel. Ale je to super, máme 2 axolotlov. Pozri na ten úlovok. No chlapci, skoro sme už preskúmali celý prvý obchod so zvieratami. Ostáva nám už len táto jedna veľká nádoba v rohu. A som si dosť istý, že sú tam korytnačky. A myslím si to preto, lebo jednu tam naozaj vidím. Tam ide.
Dobre, začneme tým ľahším, tým albínom. Pozri, aké je to super. Malá albínska korytnačka. Jednu z týchto sme chytili v jednom z nedávnych videí, ale myslím, že táto je o niečo väčšia. Takže sme ju pridali do chladiaceho boxu. A teraz, keď vieme, že sú tam korytnačky, pokračovali sme v lovení sieťkou, aby sme sa pokúsili chytiť ďalšie. Mám ďalšiu. To snad nie. Je to ďalšia albínska, Helena. Počkaj chvíľu. Táto ale nevyzerá ako tá druhá. Wow, je naozaj super, chlapci. Neviem, aký druh korytnačky to je. Ak viete, napíšte dole do komentárov. Ale to je fakt super. Zatiaľ 2 korytnačky. Poďme pokračovať a uvidíme, koľko ich ešte chytíme. Táto voda je nechutná. Strašne to tu smrdí. Tak, máme to. Bože môj. Mám 2 v jednej sieti. Toto sú normálne korytnačky. Nie sú albínske, ale sú pekné. Potom, čo sme chytili týchto, som ešte chvíľu lovil sieťou a podarilo sa mi chytiť už len jednu korytnačku. Myslím, to bola posledná. Už tu lovím sieťou dosť dlho a žiadnu ďalšiu som nevidel. Tak, poďme dať tohto chlapíka do chladiaceho boxu a potom je čas vyraziť do druhého obchodu so zvieratami. A ako som povedal, tam majú tie najnebezpečnejšie zvieratá. Takže vôbec netuším, čo tam nájdeme. Bože môj, toto je fakt podozrivé. Pozrite sa na všetky tie nádrže tam. Doslova v nich môže byť čokoľvek. Bože môj, Helena, pozri, sú tu VIP čiapky. Tie sú fakt vzácne, nájdeš ich len na bassfishingproductions.shop. Majú ich aj vo všetkých farbách, pozri na toto. Majú ružovú, sivú, bielu, hnedú. Majú aj tričko. Počkaj, kam sa tvoje podielo? O môj bože, asi si budem musieť kúpiť ďalší na bassfishingproductions.shop. Ale vážne chalani, choďte si kúpiť svoje čiapky. Choďte si kúpiť svoje trička, pretože sme práve doplnili zásoby a rýchlo sa vypredajú. Choďte na bassfishingproductions.shop a kúpte si svoje. Ale teraz poďme preskúmať druhú budovu a pozrieť sa, čo tu môžeme nájsť. Tento obchod je trochu menší a má len jeden regál plný akvárií. Ale má aj túto záhadnú vaňu. A zistíme, čo je v nej neskôr vo videu. Ale zatiaľ som začal pátrať a už som si všimol prvé zviera. Čo to do pekla je? Bože môj, to vyzerá ako obrovská stonožka. Pozri sa na jeho farby. Je červený a oranžový. To nevyzerá dobre. Myslím, že keby ma to urizlo, neviem, čo by sa stalo, ale neviem si predstaviť, že by to bolo dobré. Naozaj neklamali, keď povedali, že sú tu nebezpečné zvieratá. Dobre, pokúsime sa túto stonožku preniesť z tohto akvária do tejto nádoby a dúfajme, že to zvládneme bez uhryznutia. Ideme na to. Hneď na začiatku bola stonožka mimoriadne agresívna a neustále sa ma snažila uhryznúť. Bože môj, útočí na mňa. Fúha. Au! Je to mláďa. Bože môj, práve ma sakra uhryzol. Našťastie však uhryznutie neprešlo cez rukalicu, ale nechcel som riskovať. Takže sme ho nakoniec jednoducho vysypali do nádoby. Pravdepodobne sme to mali urobiť hneď na začiatku. Máme tu ďalšie akvárium, pozrime sa, čo je v tomto. Bože môj, Helen, pozri sem. Pozri na vrch trávy, je tu ďalší škorpión. Pozri na to, vyzerá to desivo. Aj keď to bol menší škorpión, bol mimoriadne agresívny a nakoniec ma bodol. Ale našťastie to neprešlo cez rukalice a podarilo sa nám ho dostať do nádoby. Dobre, ideme na to. Tretia nádoba. Bože môj. Áno, to je ďalší škorpión a tento je naozaj veľký. Okamžite mi vyliezol na ruku. Tak som ho opatrne presunul do nádoby a pokračovali sme ďalej. 3 nádoby máme za sebou, máme ich ešte veľa pred sebou, tak poďme na ďalšiu. Bože môj, je tam had! Helen, v tejto je had, znamená to, že je nebezpečný? Vyzerá ako štrkáč, nemyslím si, že je to štrkáč. Nemá na chvoste hrkálku, ale aj tak môže byť jedovatý. Takže tu musíme byť opatrní. Mám ho! Wow, pozri sa na to! Nemám tušenie, aký je to had. Ale vyzerá fakt dobre. Dobre, dajme ho do nádoby. Tak, máme to. Teraz nám to ide. Pokračujme. Čo je v tomto? Za kaktusom je niečo. Je to ďalšia tarantula. Poď sem, malý. Prosím, nehryz ma. Bože môj, to je tak nechutné. Prosím, zlez mi z ruky. Dobre, Pane Bože. Je tu ďalší? Pozri sa na to. Dobre, tak ideme na to. Pozri sa na to. Máme ďalšiu tarantulu. Len tak sedí na kaktuse. Au! Cítim ten kaktus aj cez rukalice. To bolí. Dali sme ho do nádoby a presunuli sme sa k ďalšiemu teráriu. Tu máme ďalšieho škorpióna, vyzerá to tak? To je ďalší veľký kúsok, ľudia. Pozrite sa na to. Och, to je veľký chlap.
Pane Bože, to je poriadna príšera. Po chytení škorpióna nám zostali už len dve terária. Jedno bolo úplne prázdne a v druhom bol ďalší škorpión. No chlapci, už sme našli veľa nebezpečných zvierat. Vrátane stomôžok, škorpiónov, tarantú a hadov. Ale čo som vám ešte nepovedal je, že v tejto budove je ešte jedna obrovská nádoba. Ešte som sa do nej nepozrel, ale práve teraz sa do nej pozrieme a zistíme, čo je vo vnútri. Keď som prišiel k nádobe, všimol som si, že v nej je obrovský had. A bol to najväčší had, akého sme doteraz našli. Pozri sa na toto, Helen. Pane Bože, ten had je obrovský. To musí byť asi 5 až 6 stôp dlhý python. Musíme sa ho pokúsiť odtiaľto vytiahnuť. Bože, dobre, nesnaží sa ma uhryznúť. Poď, Zlatko, snažíme sa ťa len zachrániť. Pozri na to, chce vodu. Čo skoro ti dáme vodu, Zlatko? Dobre, toto je ťažký had. Prosím, nehryz ma. Prisahám Bohu. Dobre, máme tu nádobu. Skúsme ju do nej dostať. Bože. Dobre, nesnaží sa ma uhryznúť. Je priateľská. Tak, máme to. Pane Bože, to je oveľa väčšie ako ostatné pytóny, ktoré sme v tomto videu našli. Dobre, Zlatko, zostaň tam chvíľu. Chlapi, toto bolo šialené. Myslím, že to je všetko. Aké úžasné video. Našli sme toľko úžasných zvierat, od jašteríc cez hady, žaby až po ryby. Doslova každé zviera, na ktoré si spomeniete, sme v tomto videu našli. A teraz je môjim poslaním nájsť im všetkým nové domovy. Či už u mňa, alebo ich darujeme do Zverimexov. Ale každopádne dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like a prihláste sa na odber dole pod videom. Uvidíme sa na budúce. Majte sa!